daleko, že tady nebude vidno, počúvaj môj. Takže Križalkovič design, main from some kind of bullshit EPS, flying in a not so strong, but very nice wind. No na čo motor? Na nič. Je tam toho kamoša, nech malého spraví a budeme chodiť za večerný dní sem. Na kombat. No aj kombatiť môžeme, šalmáty, vyrez po pokokot. To je ten, čo ti rezal?